4015. Toľkokrát oslovili ľudia všetkých vekových kategórií linky dôvery ipečko.sk, krízovú linku pomoci a dobrú linku počas mesiaca november. Je to veľa či málo? Závisí od toho, z akého uhlu pohľadu sa na to pozrieme. S určitosťou však môžeme povedať, že v celej histórii IPčka sme počas jedného mesiaca nezaznamenali viac kontaktov. A práve preto sa dnes o tom, prečo je to tak, kto a s akými témami sa na nás obrátil, ako sa dá toto číslo interpretovať a prečo rekordy padajú vždy v novembri, budem rozprávať so psychologičkou a koordinátorkou krízovej linky pomoci a četovej poradne ipečko.sk Lenkou Nemcovou. Počúvate podcast internetovej linky dôvery ipečko.sk. Moje meno je Marek Franko. Ahoj Lenka, som rád, že si našla čas. Ahoj Marek, ďakujem za pozvanie. Tak prosím ťa, povedz nám, čo sa to dialo v tom novembri, ako to, že sme sa na tých našich troch linkách dôvery dopracovali spoločne k číslu 4015? No, naozaj to bolo také číslo, ako poukazuješ, a už len pri tom pohľad naň, mi to príde mne osobne také, naozaj, že veľké to číslo, ale to, že to číslo veľké potvrdzuje tie naše štatistiky, ktoré hovoria o tom, že vlastne naozaj je to zatiaľ najvyšší počet kontaktov, ktorý sme vlastne v histórii IPčka za mesiac zaznamenali. A keď si to vlastne tie kontakty rozvrhneme, toto číslo 4015 rozvrhneme na deň, to znamená, že vlastne denne sme mali okolo tých 133 kontaktov, čo je naozaj že vysoké číslo, a veľmi sme to na tých našich linkách cítili, že tí mladí naozaj, a nielen mladí ľudia, ale vlastne ľudia rôznych vekových kategórií, ľudia s rôznymi témami proste na tie naše linky prichádzajú a chcú sa rozprávať o tom, čo ich tam privádza, čo momentálne prežívajú, s čím sa stretávajú. A naozaj ten november bol v tomto veľmi taký rušný. Keď hovoríš o tých rôznych vekových kategóriách, tak okrem tohto celkového rekordu vlastne sme prekonali akoby ďalší, aké teda je veľmi hlúpe hovoriť o rekordoch. Takže ešte ďalší takýto milník sme prekonali, a to je v kategórii do 18 rokov. Čiže naozaj, že deti a mladí ľudia. V tejto kategórii vlastne to bolo až 3126 kontaktov, čo je tiež obrovské číslo, že sa nám darí práve zasahovať túto našu cieľovú skupinu. Keď ostaneme pri týchto deťoch a mladých ľuďoch, čo ich trápilo v tom novembri najviac? S akými témami sa na vás, na psychologov obracali? K tomuto sa úplne naozaj pridávam takisto, že na tých linkách sme to cítili, že hlavne sa na nás obracali tí mladí ľudia do tých 18 rokov, a že takisto to bolo v histórii IPčka počtovo, ale aj pomerovo fakt, že najvyššie číslo týchto kontaktov. A tie témy, na ktoré sa pýtaš, tak boli naozaj rôzne, ale tou najčastejšou, ktorá vlastne ako keby už tak dlhodobejšie ostáva v tom našom rebríčku štatistík, najčastejšou témou, s ktorou ľudia prichádzajú na linky, je práve taký ten pocit osamelosti. Že ľudia píšu, alebo volajú, alebo zdieľajú s nami ten pocit osamelosti, že sa cítia sami, že možno, že sú sami, alebo sa cítia osamelí aj napriek tomu, že sú okolo nich tí blízki ľudia. A že proste potrebujú ten pocit osamelosti zdieľať, že snažia sa hľadať niečo, čo by im pomohlo sa s ním vyrovnať, alebo že čo by im pomohlo cítiť tú blízkosť, prijatie, akceptáciu. To bola vlastne naozaj tá téma číslo 1 aj v novembri. A hneď za ňou vlastne nasledovala téma, kedy až 21% tých kontaktov sa na nás vlastne ľudia obracali s tým, že im je vlastne tak ťažko, až premýšľajú nad samovraždou, že majú vlastne také tie suicidálne ideácie, prípadne až tendencie, a chceli o nich hovoriť. Chceli ich zdieľať s niekým, chceli vlastne nebyť s nimi sami. A častokrát chceli hľadať tie riešenia iné. Ďalšou tú tému, ktorá nasledovala, ktorú sme videli, že vlastne ako keby tie kontakty stúpali, najmä počas tejto doby koronavírusu, bolo práve domáce násilie a sexuálne zneužívanie. Čo bolo vlastne takých až 14% tých kontaktov, čo vychádza za ten november takých, keď si to prepočítame na 438 kontaktov, čo je naozaj tiež veľké číslo. No a ideš vlastne akoby k tej štvrtej, najčastejšej téme, ak to dobre počítam, ktorá práve v tomto novembri tak nečakane vyskočila, a to sú rovesnícke vzťahy, že tie sa nám v minulých mesiacoch a v minulých rokoch až tak výrazne neobjavovali, a to bolo vlastne až 12%. Treba teda pripomenúť, že presne od novembra
boli kvôli koronakríze zatvorené školy, deti sa učia z domu a nemôžu byť práve v takej miere s tými rovesníkmi. A to je práve možno zaujímavé, že ako ich môže trápiť niečo, čo nemajú vlastne, že možno by človek očakával, že sa budú viacej s touto témou obracať, pokiaľ ňou budú tak viacej žiť. Ako si to ty vysvetľuješ, prečo ich trápia práve v novembri, práve počas lockdownu, rovesnícke vzťahy také miere? No práve to, ako si povedal, že naozaj tie rovesnícke vzťahy boli tou štvrtou najčastejšou témou, s ktorou sa na nás mladí ľudia obracali, a že výrazným milníkom bolo práve to zatvorenie škôl, to dištančné vzdelávanie. A že možno práve to, že tí rovesnícke vzťahy kvázi nemali tí ľudia, tak práve to bolo tým problémom a práve to spôsobilo aj nárast tej témy. Pretože keď sme sa bavili o tom, že vlastne najčastejšie sa na nás obracali tí mladí ľudia do tých 18 rokov, tak práve tam je veľmi dôležité to školské prostredie. Keď si zoberieme vlastne ten človek do tých 18 rokov, ak si zoberieme tie jeho vývinové úlohy, to jeho vývinové obdobie, tak práve tam tá rovesnícka skupina, tí kamaráti, sú tou najdôležitejšou skupinou, od ktorej oni dostávajú prijatie. Vlastne v tomto období sa mladý človek pracuje na tom, aby sa osamostatňoval postupne, spoznával sám seba a robí to aj v rámci tých rovesníckych vzťahov, v rámci tých kamarátskych skupín, kde sa snaží nájsť to prijatie. Potrebuje vlastne to ocenenie od tých ostatných, potrebuje hľadať v tej skupine tú svoju hodnotu. Hľadať sa, skúša, kto je, kto nie je, a robí to aj práve prostredníctvom tých rovesníckych vzťahov. A tým, že vlastne došlo k uzatvoreniu tých škôl, že vlastne takéto. A nejde len o to, že to vzdelávanie bolo presunuté na dištančné, ale ide aj o to, že ten mladý človek v tej škole nedostáva len to vzdelávanie. Dostáva tam aj ten sociálny kontakt, nielen s učiteľom, ale aj vlastne s tými svojimi spolužiakmi v škole. A práve aj to sme im tým dištančným vzdelávaním ako keby znemožnili. A práve aj v tom vnímame nejakú tú príčinu nárastu týchto kontaktov. A ešte keď sa možno posuniem k takej, dá sa povedať, najvážnejšej štatistike. Počas novembra naši odborne vyškolení poradcovia zasahovali až 226 krát pri samovražednom pokuse. Keď to prerátame na deň, to je čisto matematicky 7,5 krát, čiže môžeme sa baviť o tom, že v priemere 7 až 8 krát za deň nám niekto napísal v situácii, kedy bol naozaj v ohrození života. Ako sa dá toto vôbec vlastne zvládnuť personálne, takýto nápor takýchto vážnych prípadov, ktoré naozaj niekedy trvajú až hodiny, takéto rozhovory? Naozaj takéto rozhovory sú veľmi náročné, aj čo sa týka témy, aj čo sa týka vlastne intenzity toho prežívania, aj čo sa týka prežívania toho poradcu vlastne, ktorý v tom rozhovore je. Samozrejme, že je to intenzívne aj zo strany toho klienta, ale takisto niečo prežíva aj ten poradca, ktorý tam vlastne pre toho klienta chce byť. V rámci tej krízovej intervencie, konkrétne v rámci tejto suicidálnej krízovej intervencie, kedy sme sa stretávali s mladými ľuďmi, ktorým bolo fakt tak ťažko, že ako jediné východisko z tej situácie vnímali práve nejakú tú samovraždu, tak týchto kontaktov bolo bohužiaľ v tom novembri naozaj veľa. Tí mladí ľudia prichádzali s rôznymi situáciami, s rôznymi dôvodmi, prečo sa do tej situácie dostali, a tým, že vlastne prišli za nami na tie linky, tak nám umožnili byť v tej, v jednej z tých najťažších životných situácií s nimi. A to je to, čo je pre mňa osobne úplne neskutočné. Že aj v takých tých fakt, že náročných situáciách ten mladý človek dokáže prísť, dokáže s niekým zdieľať to, ako im je, nechce byť sám a častokrát vo väčšine tých prípadov nakoniec chce hľadať iné to riešenie. A je to aj vďaka tým našim poradcom, ktorých teraz máme, a v dôsledku tej koronakrízy sme v podstate museli aj navýšiť tie naše kapacity, že robili sme vlastne nábory, aby sme prijali nových ľudí. Aktuálne máme okolo 100 poradcov, ktorí prechádzajú niekoľko stupňovým výberovým konaním, prechádzajú si vstupným 370 hodinovým vzdelávaním, ktoré naozaj má zaručiť ich profesionalitu, nakoľko sa stretávajú aj s takýmito situáciami a potrebujú poskytovať tú krízovú intervenciu naozaj na profesionálnej úrovni. A to hovorím len o tom vstupnom vzdelávaní. Postupne ich takisto v priebehu tej práce takisto sa stretávajú aj s internými, ale aj externými intervíziami, dodatočnými vzdelávaniami a tréningami, a neustále majú vlastne podporu od vedúcich koordinátorov, o ktorú sa snažíme, pretože tí poradcovia naozaj potrebujú byť v pohode, aby ju vlastne mohli prinášať aj do tých chatov, do tých telefonátov, do tých videí a e-mailov.
Keď hovoríš o tom navýšení, tak ja teraz možno budem taký trošku akože zákerný, ale ľahko sa navyšujú čísla, keď zároveň k tomu vlastne rozširujeme naše služby a priberáme nových poradcov a potom jasné, že nám tí ľudia prídu. Hej. Dá sa na to, alebo je vôbec správne sa na to dívať takýmto spôsobom? Dá sa na to dívať z mnohých uhlov, ale to navýšenie kapacít, navýšenie počtu tých našich poradcov bolo v dôsledku toho, že na začiatku vlastne pandémie koronavírusu sme pozorovali veľký nárast tých kontaktov. Takisto sme zaznamenali obrovské číslo neodpovedaných kontaktov a nebolo to pre nás OK, že tie kontakty sú nezodpovedané. Videli sme, že proste sa ľudia snažia dovolať tej pomoci, vedia, že existuje, ale potrebovali sme vlastne posilniť tie naše kapacity, aby naozaj tie kontakty, aby sme ich preklopili, aby bolo čo najviac tých zodpovedaných kontaktov a čo najmenej tých nezodpovedaných. A aj práve preto sme vlastne pristúpili k tomu, že sme navýšili počty tých našich poradcov, aby sme vlastne na tú potrebu tých kontaktov, na ten dopyt zodpovedali. A ako je to v tejto chvíli? Akože už sme sa dostali pod tú úroveň, že dokážeme pomôcť každému, kto nás osloví, alebo stále sú tam rezervy? Stále sú tam tie medzery. Prijala by som si, aby to bolo ideálne, aby naozaj každý ten kontakt alebo každý ten človek, ktorý sa pokusí získať tú pomoc, ktorý sa na nás obráti, aby sme mali tú možnosť a mali sme tie kapacity mu ten kontakt umožniť, aby sme mali mu možnosť odpovedať, ale bohužiaľ stále sú tam tie medzery a stále pracujeme na tom, aby nás bolo viac a viacej, aby sme naozaj tie kontakty mohli zodpovedať. Ideálne všetky. No a ešte možno je taká akoby pohľad na tie čísla, lebo my to teda hovoríme, že nie je šťastné, že sa takéto veci dejú a že žijeme v takejto dobe. Zároveň pre nás to, že tie čísla stúpajú, nie je vôbec zlá správa. Možno práve naopak. A to ide možno tiež proti intuícii mnohých ľudí, lebo to vidíme možno ako aj v správach, že keď niečo stúpa, tak akoby takáto štatistika, tak to znamená, že sa zhoršujú veci a že vlastne ako spoločnosť ideme nejakým zlým smerom, že naopak mali by asi tie čísla klesať, keby sme šli správnym. Nie, opäť takto sa majú čítať tieto čísla, alebo je to práve naopak? Myslím, že viem, ako sa na to snažíš pozrieť, alebo ako na tým premýšľaš, že naozaj, že práve, že môžeme to, sa na to pozrieť aj tak, že čím menej je tých čísel, tak tým predsa menej ľudí potrebuje pomoc, že tak by to malo byť. No tým sme nejaký zdravší alebo šťastnejší, nie? Áno, ale takisto sa na to môžeme pozrieť tak, že vlastne dochádza ako keby ku väčšej edukácii, ku väčšej osvete, ku väčšej informovanosti o tom, že tá pomoc tu existuje a môžeme sa pozrieť na to, že tieto informácie sa vlastne čím ďalej, tým viacej ľuďom dostávajú. A to je super, že naozaj ľudia sa na nás obracajú a tým pádom, keď sa na nás obrátia, tak vieme, že k tej pomoci sa dostali, že vedia, že tá pomoc existuje a uvedomujú si, že ju môžu využiť, že môžu k tomu pristúpiť a že sme tu proste pre nich. A to je super, že tí ľudia vlastne nemusia čakať do takých tých úplne posledných bezvýchodiskových možno situácií, najnáročnejších, ale že tú pomoc môžu vyhľadať aj skôr. A to je ideálne vlastne, tým pádom tie prognózy sú oveľa lepšie potom. A že naozaj proste tí ľudia to môžu využiť. Čiže na tie čísla sa môžeme pozrieť aj takýmto spôsobom. A ešte možno taká posledná, taká rýpavá otázka je možno, že či by, možno keby sme my toľko nerozširovali tie naše služby, či by tí ľudia aj tak nenašli tú pomoc a nenašli ju práve možno u tvárov tvár, psychológov, psychiatrov a iných odborníkov. Nebolo by možno lepšie už na začiatku tých ľudí presmerovávať vlastne k tomu osobnému kontaktu? Teda keď sa nebavíme o nejakých lockdownoch a akoby takýchto situáciách, kedy ten osobný kontakt môže byť obmedzený, hej, ale z takého nejakého dlhodobého hľadiska. Ten osobný kontakt s odborníkom, čo sa týka duševného zdravia, ale aj iného, 100% podporujem. Určite je to super dôležité a častokrát sa stretávame s tým, s viacerými témami v tejto oblasti. Ľudia za nami prichádzajú napríklad s tým, že majú strach z takéhoto osobného stretnutia a práve možno nejaká takáto dištančná forma, anonymná forma je práve tým, čo im častokrát dá ten zážitok toho, že si to vyskúšajú a tým aj vlastne dodá odvahu postupovať ďalej, hľadať tú pomoc potom v tej osobnej, nie až tak anonymnej rovine. Ale takisto potom ako linky pomoci sa stretávame s tým, že tí ľudia už aj majú tých svojich odborníkov v tom osobnom svete, ale tie čakacie doby sú možno veľmi dlhé na nich. A že potrebujú nejaké
oporné body, ktoré by im pomohli to zvládnuť do tej čakajcej doby. Nechcem hovoriť, že sme nejakí superhrdinovia v rámci týchto liniek pomoci, ale častokrát sme možno nejakou takoutou barličkou, ktorá pomáha vlastne ľuďom medzi tými osobnými stretnutiami, ktoré sú im veľmi prínosné, ale takisto tam vnímame možno nejaké deficity v tých kapacitách. Ďalšie zaujímavé porovnanie je vlastne s novembrom minulého roka. Pretože nie je náhoda, že práve v novembri padlo takéto vysoké číslo. Pretože aj pred rokom v novembri padol to vtedajší rekord v kontaktoch. A to bol konkrétne 1397 kontaktov. Áno, rok 2020 je úplne iný, ako bol rok 2019. Takže to navýšenie má svoje opodstatnenie. Na druhej strane, prečo je to vždycky práve november, čo je na novembri také zvláštne, že ľudia majú potrebu v takej vysokej miere kontaktovať linky pomoci? To máš úplne pravdu, že tento rok je iný, neporovnateľný priam s tým minulým, ale áno, ten november je vlastne v tých našich štatistikách častokrát už dlhodobejšie vlastne takým tým mesiacom, kde je tých kontaktov najviac. A keď sa na tým zamyslíme, tak je za tým viacero dôvodov. Jednak prichádzame postupne do takých tých zimných mesiacov, kedy sa dni postupne skracujú, je menej svetla, ktoré nám častokrát vlastne dodáva takú tú energiu, takú tú radosť, je menej tepla, ktoré s tým takisto súvisí. November je vlastne hneď pred decembrom, ktorý sa spája so sviatkami, ktoré sa vlastne pomenúvajú ako sviatky pohoda, lásky, radosti, ale častokrát nám prinášajú aj mnohé stresujúce situácie. Máme nejaké očakávania, ktoré by sme chceli vlastne naplniť. Chceli by sme byť s rodinou, ale na druhej strane sa stretávame možno aj s nejakou širšou rodinou, s ktorou si úplne tak nerozumieme. Čiže častokrát jasné, to nehovorím. Tie sviatky prinášajú častokrát tú blízkosť, tú pohodu, ale veľakrát sa spájajú aj s takým tým, možno s nejakými hádkami, s nejakým stresom, či už z príprav, jedla, darčekov. Takisto tam vlastne nachádzame aj niekedy problém v tej finančnej situácii, ktorá takisto môže byť veľmi stresujúca. Môžeme si porovnávať vlastne v tých našich predstavách to, aké tie Vianoce boli minulý rok a aké možno teraz budú, alebo aké nebudú v porovnaní s tým minulým rokom. A to všetko môže prispievať k takým tým pocitom ťažkosti, k takým pocitom možno osamelosti. A niektorí dokonca autori v článkoch to pomenúvajú ako novembrové blues, ktoré to vlastne popisuje. Čiže práve preto tento november je za tým naozaj viacero dôvodov. Takisto vlastne už sa blížime ku koncu roku a je úplne pochopiteľné, že sme v podstate nejakým spôsobom z toho taký vyčerpaní, že už toho bolo celkom dosť a že jasné, už sa nám potom aj ťažšie zvládajú také tie situácie a to je úplne prirodzené. Dobre, Lenka, ja ti veľmi pekne ďakujem za tieto informácie a už sme skoro na konci. Tak ja sa len opýtam takú v tejto sérii s názvom Dobro v dobe krízy tradičnú otázku. Čo pomáha tebe v krízach, ako ty prekonávaš ťažké chvíle? A skús to tak doplniť aj možno do takého nahliadnutia do tvojho súkromia alebo do tvojej nejakej osobnosti, že prečo ti pomáha práve to, ako si sa dopracovala k nejakej tej veci, vďaka ktorej prekonávaš ťažkosti? Vieš čo, tým, že vlastne sa venujem tej práci, aké sa venujem, tak je to v podstate taká práca na takej tej kognitívnej, psychickej rovine a pre mňa je veľmi napomocné preklopiť si to do takej tej fyzickej roviny. Či už je to nejaké upratovanie, nejaké športovanie, nejaká príroda, nejaké precitnutie, vypnutie toho psychického a zameranie sa na tú fyzickú úroveň je také veľmi prínosné. Čo som sa vlastne naučila aj vďaka tej práci, kedy je úplne vlastne v poriadku, že si hľadáme to, čo nám pomáha, čo nám to pomáha zvládať, že nemusíme to nájsť hneď na ten prvý raz. A to, čo aj vďaka tejto mojej práci mi pomáha vlastne zvládať túto koronakrízu, je to, s akými príbehmi sa denne stretávam na tých našich linkách, pretože už sme si to povedali, že to sú naozaj obrovské čísla a nie sú to len čísla, keď si to uvedomíme. Za každým tým číslom je človek, jeho životný príbeh a sú desiatky, tisícky situácií, ktorými si on musí prejsť. A keď ja som svedkom tých príbehov, tak pre mňa je to neskutočne motivujúce a dodáva mi to toľko energie, keď vidím, ako tí ľudia naozaj v tých najnáročnejších životných situáciách dokážu ísť ďalej, dokážu hľadať tie riešenia a popri tom všetko myslieť na tých druhých.
že proste naozaj oni prichádzajú s tým, že im záleží na tom, aby pomohli ešte iným v tých svojich náročných situáciách. A to je proste to najmotivujúcejšie. Čiže dá sa povedať, že keď tebe je ťažko, tak ideš práve pracovať, že akoby aj tú prácou sa dokážeš si zlepšiť náladu alebo prísť na iné myšlienky. Áno. Nemyslím to tak, že keď mi je ťažko, tak idem pracovať, ale že práve to uvedomenie si a tá možnosť vlastne byť ako keby svedkom tých príbehov je naozaj veľmi motivujúce a veľmi také energizujúce. Rozumiem. Leni, ďakujem ti veľmi pekne aj za tieto osobnejšie informácie. Prajem ti veľa šťastia v tvojej práci a hlavne veľa zdravia v týchto časoch. Ahoj. Ďakujem, Marek, aj tebe prajem všetko dobré. Ahoj. Tak a mne už neostáva nič iné, len vás pozbudiť, aby ste neváhali a obrátili sa so svojimi ťažkosťami na našich odborníkov. Sú tu pre vás na dosah ruky, v počítači, v mobile, 24 hodín denne. Pomáhajúci podcast pre vás pripravujú dokumentarista Marek Franko, psychológovia Marek Madro a Lenka Nemcová a špeciálna pedagogička Zuzana Juráneková. Nájsť a počúvať ho môžete pomocou podcastových aplikácií či na webe alebo YouTube kanáli IPčka. Zároveň vás prosíme o finančnú podporu. Ak považujete naše služby za dôležité a chcete, aby tu boli aj naďalej, môžete nám pomôcť cez portály Patreon a Darujme, prípadne prenájmom nášho štúdia, alebo aspoň šírením informácií o našich linkách pomoci či podcaste na sociálnych sieťach. Vopred ďakujeme za každú formu podpory. Opatrujte sa a nezostávajte sami.